Hranice. Mňa baví aj ten autobus. Nejaký bol lepší autobus, som aj išiel takým dobrým autobusom, čo má klímu, bar. Nie je dobré, vidím tých cesta, ale skôr tie hranice ťa zablokujú. Ja sem idem, sem vyjdem. Baterka je zabitá. Tá teplota či nevadí, vieš to, vieš. Mm. To vypne aj noč. To dá veľký výkon tá kamera, lebo... Vieš. To je citlivá kamera, isto aj. Keď je plné slnko, aký obraz krásne dáva. Ale... Poďme do prístavu pozrieť tam a potom ďalej ešte. Už nemáme ďaleko. Ach, ach, nepoznajú. Pablo.
Ja. A keď by som sa pozvala? To sú naše Filipko. No. Asi ideme ďalej, či ideme? Pozrieme, ideme ďalej ešte za to. Už je neďaleko. Čo? Stavím sa aj prejsť? Isto? Čo? Tam je terasa. Musíme sa vrátiť. Si, ja nedá sa vdáhnuť prejsť.